V prvom rade, pán Matovič, ďakujem vám za vodu. V druhom rade teda ešte, než sa vás opýtam otázku, tak dovolíte takú krátku, konštruktívnu kritiku, nepotrebujem 8-hodinový prejav. Ja si vás pamätám ešte z vašich opozičných čias, keď ste v demokratickej opozícii a behali ste po parlamente, mali ste plagáty, mali ste všelijaké grafy. Mne sa to páčilo, ja som vás aj schvaľoval, súhlasil som s tým. Potom v 2020 roku ste už vyhrali voľby, boli ste vo vláde a problém nastal vtedy, že vy ste sa hádali. Celá koalícia ste bola rozhádaná a v tom bol ten problém. Vy ste... Celá ne, akože naozaj berme to tak, že ono to v podstate bolo o spore mňa a Sulíka. Veľmi zjednodušene 90% nejakých tých konfliktov. Dobre. Vy ste zdedili rozkradnutú vládu, rozkradnutú krajinu, však samozrejme, ale ide o to, že vy, aj keď ste už boli predseda vlády, už ste boli v tej vysokej politike, neboli ste iba opozičný poslanec, ale vy ste sa stále správali ako opozičník. A o to ide, že ste sa hádali s tými ostatnými, ktorí to brali tak, že oni sú vláda. A oni sú čo? Oni sú vláda. Že už sú koaliční poslanci a ministri a jedno s druhým. A to je aj tá príčina, prečo vás strašne moc ľudí nemá rádo, lebo ste sa hádali. A plus, keď sa ešte pridá opozičná kampaň, tak jedno s druhým, tak už si tých ľudí nezískate. Ale ja sa vás chcem opýtať, že keď teda nepočítame vašu teda predstavu o budúcej koalícii, že budete v koalícii iba s tým, kto schváli vašich 500 eur každému voličovi, takže s jakou stranou by ste si dokázali predstaviť byť v budúcej koalícii? Akože, jaká strana je vám najviac sympatická? Programovo, alebo názorami, alebo podobne? Pre mňa absolútne základné kritérium je, že tá strana, ktorá nepripúšťa, že svoje hlasy svojich voličov predá po voľbách mafii. To, čo urobil Bugár s Procházkom napríklad. Že sa pred voľbami tvárili, ak teda oni so Smerom v žiadnom prípade nepôjdu a po voľbách to trvalo asi tak 2 dni a boli vo Ficovej posteli. Takže s týmito stranami, ktoré takéto niečo pripúšťajú, by som nechcel, aby sme do nejakej koalície išli. Dnes, bohužiaľ, keď tu aj kolega hovorí, že je členom Progresívneho Slovenska, tak dnes aj Progresívne Slovensko hovorí, že po voľbách bez problémov pôjdu do mafiánskej postele. Že s mafiou chcú ísť do vlády, s mafiou zo Smeru, ktorá sa len teda medzičasom premenovala na Hlas. Toto ma veľmi mrzí. Rovnako k tomu pristupuje aj Kresťansko-demokratické hnutie alias KDH. Rovnako k tomu pristupuje Aliancia, to sú teda Maďari zjednotení. Rovnako k tomu pristupuje SAS, tam ale teda dúfam, že sa do parlamentu ani nedostanú. A rovnako k tomu pristupuje aj Smer-rodina. V podstate tu nie je nejaká demokratická politická strana, ktorá by mala dnes reálnu šancu sa dostať do parlamentu, ktorá vylučuje, že po voľbách predá svoj hlas Smeru, ktorý sa teda nazýva medzičasom Hlas. Toto ma mrzí, čiže myslím si, že toto bude jedna z kľúčových na konci otázok pre ľudí pri voľbách a ľudia, mnohí to nebudú akceptovať, aj voliči súčasní, ktorí hovoria sa identifikujú či s Progresívnym Slovenskom, z SAS, s Osaskou alebo Smer-rodina, že na konci povedia, že oni nechcú, aby ten ich hlas skončil u Pellegriniho, alebo teda de facto v Smere, lebo Pellegrini bol 19 rokov v Smere. Dobre, ďakujem za odpoveď. A teda ešte, keď pánovi Ševčíkovi nebude vadiť, tak pán za mnou sa chce opýtať nejakú otázku, tak mu predá mikrofón. Toto sa mi páči. Vidíš to? Takto to má fungovať. Na čo? Čo ty si tu, Marek? Na čo? Ty si vylož nohy, hotovo, vege. Tak ahoj Igor, ja ťa zdravím. Ja